Ukáž, ako ťa rozpučím na panvici. A potom ťa zožerem. Alebo zješ ty mňa, ty si teda konkurencia. Máme veľa spoločného. Až na to, že ty budeš za chvíľu v mojej tráviacej sústave. Znova si bol námesačný, neznášam to, všetko tu vždy rozmrdáš. Ježiš, som ti vravel, že mi daj lieky na to. Na to nie je medicína a kúzlo dlho nevydrží. To vešťou to neutrieš, to som ocikal. Na budúce ti ten tvoj pinďúr zaviažem ostrom, ináč princezna Cestovina príde pozrieť do tohto zapadákova. Špína, zas bude každého buzerovať. Nemusíš na ňu nadávať, hlboko v srdci je citlivá a dobrá. Kravina, uvedomuješ si, že v tejto krajine nie je sloboda prejavu? Všetko je zakázané. Ty tragéd, buď rád, že som ťa nenahlásila za tú trávičku, čo máš pod kobercom. Hej, to mi dala Ravriti. Socka. Špageta, nie náhodou Cestovina? Ja som si myslela, že to volá špageta. Hamba, ti nevieš, ako sa volá naša vládkyňa, máš výpoveď. Aloha, máte pre mňa ten matrošík? Tam ti to žere tvoj ochutnávač. Ty! Svíňa! To má byť pre Cestovinu, kvôli tebe ma dá popraviť. Odsekne ti hlavu, to bude bolieť. Ja sa len ubezpečujem, či nie sú otrávené a tento bol otrávený. Vidíš? Ja som kráľovná ochutnávačov, pretože som odolná voči chemikáliám. Motherfucker. Dlhý život pre vašu tortu, váš kaldon. Držte si chvosty, prichádza Fluttershy, bitches. To je moje nové intro, keď vstupujem do domu. Mega, ako tento humus otrávený kyanidom. Chcela som vám ukázať takú mňamí muchu. 3? Uí, lietajúce vši. Husté. Preboha, to všetko nezjem, zajtra bude mať peknú hnačku. Tento žltý bobek sa mi páči, bude z neho vypchatý vankúš. Žartujem, tohto si vezmem a Pinky si zobere určite tiež. Zabiť, kým to nakladie vajíčka. Ale kúpte si sprej proti hmyzu, v Tesku majú akciu. Call of Duty, vystrelám ich snajperkou. To je stratený prípad. Stoj rovno, lebo z toho kostýmu bude hovno. Potrebujem srať. Chceš, aby ten tvoj kostým pre šaša zhnedol? Len natýraš. To je pre teba a stoj, lebo ti tie ihly napichám do zadku. Twilight, Spike mi ukradol trávu, ale to nerieš. Čo hovoríš? Nie je sexy. Vyzerám ako transvestita. Jej, z akého agrochovu si to udrbala? To mi dala Fluttershy, ale rozmnožujú sa ako prašivé potkany. Budeš sa volať Tučko. Neviete takto, kde kúpim guľomet? Stačí dielo! Pomoc, umieram! Satana na vás! Zabudni, že budeš námesačný. To ťa udrží, ty parchant. Teratizera! Mami! Fuj! Nie, dostala som infekciu. Nikto mi nebude dávať na môj štedrý ksich hnedú pleťovú masku. Toto vyrieši tvoj problém, Bioli 3000. Ty máš tom vreci, treba to vystrieľať. Čím to vyvraždíme? Plynom použijeme tank, na strelné zbrane som Chod expert. do riti, odovzdám ich Deratizérovi, nech s nimi robí čo chce, nebudem sa pozerať na vraždenie. Smola, dnes má voľno. Nepoznáš srandu, ty suchá piškota. Fluttershy, nesiem ti ukradnuté jablka. Tentoraz bez červíkov a... Fuck! Je mi to ľúto. Len sa tu nepondi. S perou Jackie šľohne ľavou zadnou. Pochybujem, minule je to trvalo mesiac.
Zločin je náročná práca, ty dúhové teľa. Na to nemáme čas, idem za deratizerom. Nevieš čítať, ty analfabet? Je zatvorený. Je vyhlásený kritický stav, šíri sa epidémia. Pomôž nám! Deštruktuje to všetko, čo vidí, farize. Nech to scípne, ešte sa mi to vykadí do polievky. Nemôžem ti pomôcť, tento hmyz nepoznám. Daj mi aspoň malú radu. Nikdy nenos slipy naopak, lebo sa ti spraví vyrážka. Chcela si malú radu do života? Tak tu ju máš. Do prdele. Zapnite nitro. Keď to uvidí, tak budem pucovať hajzle na jej zámku. So Spajkom. Znova. Pinky? Twilight, ideš mi rátať skóre? Čekuj. Spomal, znova ma vyjebe z toho koča. No vstaňte, vy chlpaté kundy, čo ste tu zas vyviedli? Nic, súdružka. Twilight, ty nevieš klamať, ten chaos počuť až do mojej izby. No viete, poľovačka, nechcete sa pridať? A akého Pokémona lovíte? Fuj, zabite to. Dobrá mužka, škoda, že tu mám prácu. Vaša práca je brať nám naše prachy a matroš. Opatrne s tým jazykom, mladá deva, inak si zaplávaš s piraňami. To je predsa práca politikov vyberať dania a trestať. My rozumieme, áno. Keď sme pri tom trestaní, škodu, čo ste napáchali, zaplatíte zo svojho vrecka. No a pôjdete samozrejme pucovať toalety do môjho zámku. Berte to pozitívne, nechcete prísť o svoje prirodzenie, či? Nie. Dobre, pôjdem vyčistiť škodu, čo ste tam spravili. Snad ste nerozrýpali všetko, čo sa dalo. Ak to bude vyše 20 miliónov, tak vás zbičujem osobne. No, my sme už raz také. Však vidím, vy antikristi. A tí levitujúci Pokémoni sú ešte v dedine, či už odleteli? Nie, Pinkie Pie všetko skantrila. Snaď hovoríš pravdu, škeríte sa ako slniečka na hnoji. Nech sa vám darí pri vyberaní daní. To sa aj bude, joj, peniažko veru bude. Občanom nasypem toľko pokút, že nestihnem platiť exekútora. Hijovi vandráci! Klamala som. Myslím, že budeme menší problém. Zhebni, Twilight!